to. Že Pavlo je pri dverách. Kámo, toto je divné. Tu mi prišla správa, že Pavlo je pri dverách. Slyšíš ji? Paula je u dveří. Je mi to líto, drahoušku. Všechno bude v pořádku. Ja neotvorím. Ale zaujímavé, čo je tu. Kto tam je? Zase som nepočúval mamu. Dobre, teraz máme otvorené tieto dvere, ale dáme si iný koniec. Ideme počúvať maminu a ideme robiť to, čo nám ona povedala. Proste sa zakempiť doma a schovať sa pod posteľ. Takže to teraz urobím. Schovám sa, budem tu kempiť a uvidíme, či budeme mať nejaký iný koniec. Môžeš zvoniť koľko chceš, ja nevylezem. Hej, že Pavlo je pri dverách. Jasné. Poď, polícia! Máme políciu. Dobre. Asi môžeme vyliesť? Áno. Máme aj hudbu? Polícia prišla, hen. Dom pred nami sa rozsvietil. Áno. My sme prežili. Let's go. A tuto? Tu nikto není, ale on sa vlúpal tadeto. A on tadeto aj utiekol preč. Potkan. Takže my sme to dali. No snáď tu nebude nejaký jumpscare. Ale ideme za policajtami. Ale let's go. Ty si dobrý? Mama? Alebo kto to je? Ja neviem. To bola moja mama. Kamoči, prosím ako. Mama nám píše. Milesy, kdo je to u dveří? Jsi tam? Čo? Niekto je pri dverách. Pozrite sa, nejaký typek. What the hell? Ja idem spať. Ja zamknem si dvere. To nefunguje. Kámo, ja tam nechcem ísť, prosím. Počkaj, môžeme sa schovať. Ja som sa schoval pod posteľ. Ja som to už urobil takto. Ja mám 14 rokov, ja sa proste bojím, ja nevidím. Ale ja si to budem musieť skontrolovať. Kámo, toto je najhoršie, táto hra. Toto je najhoršie. Niekto je pred hlavnými dverami. O 12:00 v noci? Mne sa to nezdá. Mama nám píše, počkaj. Paula mě poslala, říkala, že se plížil okny. Voláme policajty. Vy, děti, zamykejte všechny dveře a schovávejte se ve svém pokoji. Neodpovídej na dveře bez ohledu na to, co dělá. Nikto tu není.